Martin Dlugolínsky po druhom zápase popradu na majstrovstvách Slovenska starších žiakov opäť prehral, ale dnes po zlepšenom výkone. Ešte keď sa vráti k tomu včerajšiemu zápasu, aké bolo náročné sa po tom včerajšom, dá sa povedať, výprasku sústrediť na dnešný zápas? Tak my sme neriešili včerajší zápas, ani k tomu sa nedá vrácať, to bola hanba úplne. Ale tak sme si povedali hlavy hore, tak čo, však nič sa nestalo a dáme do toho druhého zápasu najviac, čo najviac. Tak sme sa takto pozbierali, sme si povedali svoje a išli sme normálne do nového dňa s úplne s inými myšlienkami a všetko bolo OK. Zápas sa nevyvíjal pre vás, že prehrávali ste 0-4, ale napriek tomu, že ste dlho nevedeli streliť gól, tak ste mali veľmi veľa šancí, veľmi veľa prečíslení. Čo to pripísať, že vám to padlo až na konci druhej tretiny? Tak no, to máte pravdu, síce strácky sme sa trápili, no ale tak ja neviem, no tak nepadalo nám to ani včera, bars, ani dneska, no ale potom už sme prišli do kabiny po druhej tretine, aj po prvej a sme si povedali, že to už musí padnúť, tak sme úplne inak začali, aj poriadne sme všetko pušťali na bránu, ne mimo brány a všetko, aj všetko proste, čo sme, dostali sme puk a bum na bránu a bolo to. Bol to obrovský impuls, ten prvý strelený gól, upokojilo, alebo získali ste tým seba dôveru, Tak určite sme získali seba dôveru, všetko, ten prvý gól nás nakopol, že môžeme to ešte otočiť, predsa to bolo na začiatku tretej tretiny, akože, takže bolo to v pohode všetko. Následne ste potom v tretej tretine znížili na 2-4. Ty si tam bol krátko na to pri takej, nazvime to, kontroverznej situácii, keď si dosiahol gól, ale rozhodca ho neodpískal. Ako si ty videl tú situáciu? No tak to bolo určite chyba rozhodcov, akože to bol, vôbec som nepichol do brankára, pichol som do puku, úplne čistý gól aspoň, takže neviem ako, nebudem sa k tomu vyjadrovať, lebo tak to bola určite chyba. Tretím tretím ste vyhrali 3-1. Je to taký dobrý základný stavebný kameň pred zajtrajším zápasom so Slovanom? Tak určite áno, bo zajtra pôjdeme do toho s čistou hlavou, všetko. Dneska sa oddychneme, vyspíme sa, zregenerujeme a zajtra to už dúfam, že vyhráme konečne.